tejto akcii? No, mne osobne veľmi, lebo ja tak ako stroj iba z diaľky sme väčšinou pozorovali a teraz si môžeme aj do nich sadnúť. Čiže nemáte skúsenosti s takýmito strojmi? Ani nie, maximálne ako deti sme sa vozili, takto. Ale páči sa vám to, chceli by ste s týmto pracovať? No jasne, že už sme aj s priateľkou sa rozprávali, že ideme do agroresort. To je super, určite sa oplatí, no, lebo treba rozšíriť tú poľnohospodárskú sféru určite o niečo. No, no presne tak, lebo tako, už s takýmito strojmi sa lepšie pracuje, ako niekedy boli tie staré, čo stále opravovali. Lebo aj môj dedo niekedy bol na družstve, no a keď si pozriem teraz na tieto stroje, ak teraz vyzerajú, aké sú obrovské a čo bolo predtým, tak klobúk dole, ako technika ide ďalej. A chceli by ste nejakú farmu založiť, alebo skôr stroje? No to je taký môj sen biofarma, no a to s tým súvisí už všetko, že aj stroje, aj... Už dokopy všetko. Čo sa ti tu páči? Dobre. Áno? A na tomto traktori čo sa ti páči? No, neviem. Nevieš? A bude raz, raz traktorista? No, teraz. Teraz si? Čo? A čo máš vzadu zapojené? Neviem. Ty? Vlak. Disky. A doma niečo máte? No, doma máme klas. Doma mám klas. A chodíš doma na klase? Ale klas to v klase je malý. Malý? A to nevadí, že je malý? Nemôžem len chodiť, je nutká. Do you have a roadmap that I can try? 'Cause I think I just got lost in your eyes. Na tomto dni. Perfektne. Som prekvapený v takých strojoch. No, páči sa nám to a prídete, je to nový zážitok, lebo s takýmito strojmi sa ešte nestretli. A ohľadom poľnohospodárstva, ako máte nejaké skúsenosti? Nie, nemáme žiadne skúsenosti. Čiže ste sa prišli pozrieť? Lebo nás to upútalo, deti to upútalo, že videli kolotoče a nás upútali tie lotové mašiny.
takže je tu super úplne a strašne sa mi páči, že čoraz viac mladých ľudí sa zapája do poľnohospodárstva, že sa stále viac zaujímajú do poľnohospodárstva. Tak. Vidíme sa aj na druhý rok? Vidíme sa určite aj na druhý rok, aj toho roku, na ďalších akciách. A pozdravujeme. Michalovciach, Agrovem, Maťo, Jano a Dea.